No že topka, toto bol all-round jak svinia. Tuším, že sme to spolu ešte nikdy nevarili a dneska to idem zmeniť. Tak už sa ináč, neviem či počujete v pozadí kanvicu varí voda. Ideme si uvariť našu novinku rýžovú kašu a máme dve. Premýšľam, že ktorú si mám spraviť. Toto je veľké balenie, tu mám vzorky. Jedna je kokos, mandla a malina. Druhá je kešu, čokoláda, banán. Je tam liofilizované ovocie, sú tam oriešky, aj náš proteín. Tak bude to táto. Kešu, čokoláda, banán. Nie, ja som tú druhú. Dobre, už viem, ktorú chcem. Nasypem ju. Zasucha to vyzerá nejako takto. Už to voní. Ja proste vždycky troška si nalejem, zamiešam. Niekto má rád hustejšiu kašu, niekto má rád redšiu kašu. Napríklad raňajko je v robote, tak toto je top tip, že v podstate môžete mať aj takéto jedno balenie, tam máte odmerku, dať si dve odmerky, to je 60 gramov a balenie vám vyjde na 9 krát. Alebo si teda môžete kúpiť aj tie malé vrecká a môžete to poskúšať. Vyzerá nejako takto. Vidíte, že sú tam samé kusy, sú tam naozaj maliny, sú tam chia semínka, sú tam tie kokosové lupienky všade. Úprimne na túto kašu už netreba nič. Ja by som si na ňu dala čerstvé ovocie. Konkrétne na túto by sa mi hodilo pistáciové maslo. No že topka, toto bol all-round jak svinia. Veľké balenie, malé balenie. Môžete si vybrať z príchutí, choďte do sekcie novinky, pretože je nová. Plnohodnotné raňajky, sú tam sacharidy, je tam bielkoviny, sú tam tuky, pretože sú tam oriešky, sú tam chia semienka. Proste, že top. Keď nemáte nič, tak vám stačí iba toto. Chcem vedieť, môžeme si dať ináč súťaž aj o tieto kaše, takže napíšte mi do komentu, či by ste chceli a či vás aj niečo takéto baví. A majte veľmi pekný deň, zdravý deň a urobte dneska niečo málo pre seba.